Titanský vrak stál pred nami malý, ním hrôza triasla. My sme sa nebavili. Odkiaľ ten smrý zápal? Nám vedelo ľudovitovo bohatieho smieča. Vstaňte si ho. Týmito nebodými slovami pásmi Andreja Slavkoviča omladí nám. Chcem tradičných, vzdušných a živých farbách. Nazval by som ju dedičkou fantazijného impresionizmu. Ja seba by som predstavovať nemal. Dovolte teda, som Martin Juraj Oscity. V rovnakej miere sa rád venujem grafike ako aj malbe. Preto tu visia, jak moje olej menzi. Zo Slovenska smiem v našom kruhu, i keď tu nie je osobne, predstaviť umelca, ktorý je povolanikár, impresionista. Máme tu od neho námety zo Slovenska. Drahí prítomní, teraz vám prajem, aby ste si odtiaľto odniesli aspoň silné dojmy, ak by ste sa azda nevedeli rozhodnúť pre obohatenie vášho interiéru. Môžu nebo a niekoho zapôsobiť, potrebujú nielen slávnostnú atmosféru, ale aj svoje ticho. Katalógu sa dozviete podrobnejšie informácie. Očina moja, tvoj mládež naša, ty zdržiteľko vrána. Slovák má v sebe nevšednú dynamiku. Ten zaujať nepriateľský postoj. Dalo by sa skôr povedať, že je to hľadanie pravdivého pomeru medzi ľuďmi, národmi, ale odbornými ľuďmi. Thank you.
to sluha sa štábu ľúbi a za to ju my musíme pozerať. Thank you.
You'll get trapped by the crowd behind you. Yeah, just keep it going. Aby poreferoval o tom, ako sa vyvíjali naše doterajšie festivaly. Dôstojné duchovenstvo, predstavitelia hostujúcej krajiny, spolupracovníci vo Svetovom kongrese Slovákov, drahí mladí priatelia. 4. Svetový festival slovenskej mládeže si začal dnes písať svoju hrdú históriu. Dolnozemský alebo dolnorakúsky Semmering sa stal dejiskom kultúrno-politickej udalosti slovenskej mládeži v zahraničí. Do 500 účastníkov zo Spojených štátov, Kanady, Austrálie, Veľkej Británie, Holandska, Švajčiarska, Francúzska, Západného Nemecka, Talianska, Jugoslávie, Maďarska, Slovenska a Rakúska vytvorilo jednotu ducha a národného zápalu a niekoľko 100 000 je duchom s nami spojený, o čom svedčia viaceré listy, telegramy zo Slovenska, Jugoslávie a takmer z celého sveta. Aspoň niektoré. Ak sa nestretneme na Semmeringu, nepríde, lebo mu zobrali 6. júla pas, ako nám to telefonoval z Košíc. Dovoľte, aby som vám zaželal príjemný priebeh, dobrú pohodu a mnoho myšlienok na posilnenie postavenia národa doma, pretože slová Janka Kráľa. Zlorečené vaše meno, ak sa nehýbete, vás bude žalovať. List od kultúrno-umeleckého spolku v Laliti Jugoslávia. Sme poctení vašim pozvaním a je nám ľúto, že sme znemožnení brať účasť. Slovenská Cleveland Rím srdečne pozdravuje účastníkov Svetového festivalu a praje, aby festival prispel na upevnenie pospolitosti Slovákov doma a vo svete pre lepšiu budúcnosť národa. Predseda Milan Ďurica.
Tak ako predchádzajúce, aj tento festival chce nadviazať na krásnu tradíciu slovenskej mládeže v slobodnom svete. Slovenskej mládeže v krásnom Semmeringu. A hned musím vysloviť aj veľkú ľutosť, že vás tu dnes nemohol pozdraviť môj otec Štefan Roman. Dlhoročný prezident Svetového kongresu Slovákov, ktorý považoval za svoju životnú úlohu. Enjoy yourselves. Let us all have a wonderfully memorable week together. Nech žije slovenská mládež. Ďakujem. Auch für Sie zu sprechen. Im vollen Bewusstsein der Verantwortung, die auf unseren Schultern lastet, geloben wir dem slowakischen Volk und seiner Sehnsucht nach Freiheit und Selbstständigkeit. Nous prenons cette opportunité pour parler de la part des jeunes de la Slovaquie. Puisque dans le pays de nos parents et de nos grands-parents, ils ne peuvent pas parler ouvertement ou libéralement. Non plus peuvent-ils décider pour eux-mêmes. Nous, qui acceptons la responsabilité du destin de notre nation, promettons que son désir pour la liberté et de l'indépendance sera fort tenu. Avec l'aide du bon Dieu, nous serons fidèles aux idées de nation et nous allons travailler et sacrifier de nos vies. In the country of our fathers and forefathers, young people cannot speak freely for themselves. Therefore, we realize that we ought to speak on their behalf, with the full responsibility that fate has placed on our shoulders. We pledge to remain faithful to the dream of the Slovak nation, to be free and sovereign. For these ideals, we pledge to work. So help us God. Pretože mládež v krajine našich rodičov a prarodičov nemôže slobodne za seba hovoriť a rozhodovať, uvedomujeme si povinnosť hovoriť aj za nich, s plným vedomím zodpovednosti, ktorú osud položil na naše plecia, sľubujeme, že slovenskému národu a jeho túžbe po slobode a samostatnosti verní ostaneme a za tieto ideály hotoví sme pracovať a obetovať. Tak nám Pán Boh pomáhaj.
Musím Palka korigovať, povedal dôležitejšie, ja som Anton. Tak ma všetci poznáte. A ako už bolo spomenuté, dostali sme list od bundeskanclera dr. Vranického, nechá sa ospravedlňovať, že nemôže prísť. A pozdravuje festival. A došiel telegram od vicekanclera dr. Rieglera. Takisto pozdravujem. Ich sag's lieber gleich Deutsche, da schreiben haben wir von dem Herrn Bundeskanzler. Slávnostne zhromaždenie, vážené dámy a páni, milá slovenská mládež z celého sveta. Prinášam vám pozdravy Karpatsko-nemeckého združenia a nás, ktorí sme ako Nemci na Slovensku žili. Je to už dávno, čo sme museli z tej našej vlasti odísť. Našli sme si vlast novú tu v Rakúsku, inde v Európe či Amerike, ba i Austrálii. V našich srdciach sa ešte stále cítime na Slovensku doma. Slováci a my i naši predkovia sme s nimi radi spolu nažívali. Vieme, kto. Jugend Europäischer Volksgruppen hat uns den Vizepräsidenten Peter Rustia gesandte. Well, the youth of Slovak ethnic groups, we call them national groups. That's the vice president. Dragi prijatelji in prijateljice, veseli me, da kot podpredsednik Mladine evropskih narodnostnih skupnosti lahko spregovorim vašemu svetovnemu kongresu nekaj besed v pozdrav. Mladi člani naših organizacij se tudi zbirajo na podobnih srečanjih in sicer teden pred veliko nočjo. Takrat iz vseh koncev Evrope prihitijo na kraj srečanja Katalonci, Bretonci, Danci, Alzačani, Retoromani, ter še bi lahko našteval, in se v enotedenskem seminarju lahko boljše spoznajo probleme različnih narodnostnih skupnosti v Evropi, ki jih je kar veliko, ter ne nazadnje spoznajo, da so prav razlike v jeziku, mišljenju. Liebe Ehrengäste, liebe slowakischen Freunde, als Vertreter der Sudetendeutschen in Österreich darf ich Sie bei dem Jugendtreffen herzlich begrüßen und Ihnen viel Erfolg bei Ihrer Tagung wünschen. Im Schicksal sind die Slowaken mit den Sudetendeutschen gleich und auch mit den Karpatendeutschen natürlich vereint und wir haben das Interesse, eine freie, demokratische Ordnung auch in Ihrer Heimat zu schaffen und dafür kämpfen wir mit demokratischen Mitteln. Pozvanie a dokonca veľmi pekne napísala, že našu pozvánku berú ako vystretú ruku a oni chcú z druhej strany tiež tú ruku prijať a potriasť. Je to Centralverband Ungarischer Vereine in Österreich a síce dvaja zástupcovia, páter doktor Radnai a diplominžia Ger. Ich grüße recht herzlich das Festival der Slowakei und es freut mich, dass diese Veranstaltung ein so schönes, feierliches Antlitz zeigen kann
und ich bin überzeugt, das, was hier geboten wird, das wird ihre Früchte bringen. Und ich wünsche Ihnen, dass Sie, was Sie im Ausland von Ihrer Nationalität und Mentalität erhalten haben, dass wir Ihnen helfen, dass die Heimat früher oder später doch... Jetzt ist nur aus, um zu sagen, das sind Slowaken aus Ungarn. Slovaks from Hungary. Vážené dámy a páni, milá mládež, dovolte, aby som sa vám predstavil. Som Alexander Kormoš, vedúci delegácie Slovákov z Maďarska, ktorá pozostáva z 19-členného kultúrneho súboru s názvom Studienka a zo 4-členného televízneho štábu slovenského vysielania maďarskej televízie na čele s Jánom Fúzikom. Vážení prítomní, dovolte, aby som vás srdečne pozdravil na tomto veľkolepom stretnutí v mene mojom, v mene členov našej delegácie a v mene všetkých Slovákov žijúcich v Maďarsku. Ktorých je momentálne viac ako 100 tisíc. Priniesol som vám srdečný pozdrav Mateja Šipického, predsedníctva Demokratického zväzu Slovákov v Maďarsku a Márie Jakabovej Šingeľovej, generálnej tajomníčky aparátu tohto zväzu, ktorá je zároveň podpredsedníčkou Maďarského parlamentu. Dovoľte, aby som vám v mene spomenutých inštitúcií a vedúcich osobností a v mene všetkých Slovákov v Maďarsku úprimne zaželal, nech sa 4. stretnutie Slovákov mládeže sveta, slovenskej mládeže sveta, podarí úspešne, nech ono dôstojne prispeje ku vzájomnému poznaniu a spriateleniu našich krajanov, roztrúsených v etnických skupinách a diasporách po celom svete, nech ono prispieje svojimi podujatiami a svojim duchom k spájaniu ľudí a národov Európy a celého sveta. Ďakujeme vedúcim Svetového kongresu Slovákov a organizátorom tohto stretnutia, menovite pánovi Dušanovi Tótovi, generálnemu tajomníkovi Svetového kongresu Slovákov a prípravnému výboru mladých za pozvanie, v zmysle ktorého aj naša delegácia svojou účasťou a svojim skromným kultúrnym programom má možnosť prispieť úspešnému realizovaniu tohto veľavýznamného veľkolepého podujatia. Ďakujem vám za pozornosť. Moje posledné slovo, nehnevajte sa, že medzi vás mladých som sa ja, starý Ďuro, zamiešal. Veď nenadarmo je v jeho znaku kríž. A preto si myslím, že na toto miesto patrí modlitba, spoločná modlitba. Prosil by som otca biskupa Kalatu, aby ju predniesol.
Hohe Geistlichkeit, Herr Bundesrat, Herr Bürgermeister, meine lieben Gäste, in Vertretung des Herrn Bezirkshauptmanns von Neunkirchen sage ich herzlich Dank für die Einladung zur Eröffnungsfeierlichkeit. Ich darf Sie alle im Verwaltungsbezirk herzlich willkommen heißen, Ihnen einen angenehmen Aufenthalt wünschen und dem ganzen Festival einen angenehmen und guten Verlauf wünschen. Danke. Organizátori stvrtého svetového festivalu slovenské mládeže, milí slovenskí priatelia a priateľky, veľmi ma teší, že vás všetkých na tomto štvrtom svetovom festivale slovenskej mládeže môžem v mene svetového kongresu Slovakov privítať a pozdraviť. Prajem vám želateľný úspech, zároveň verím, že prísľub, ktorý bol v týchto dňoch daný, že Hochwürdigster Herr Bischof, Herr Präsident, sehr geehrte Ehrengäste, liebe slowakische Jugend, meine sehr geehrten Damen und Herren, liebe Gäste in unserem Bundesland Niederösterreich. Zuerst darf ich Ihnen die herzlichen Grüße und Wünsche unseres Landeshauptmanns Siegfried Ludwig übermitteln. In seinem Vorwort zum Programm hat er dargelegt, wie sehr ihm aufgrund seiner eigenen Vergangenheit und seines eigenen Werdeganges und seines persönlichen Schicksals dieses Weltfestival der slowakischen Jugend am Herzen liegt. Wie das Festival auch als Gastgeber mitzugeben hat. Ein Außenstehender, der heute zufällig auf den Semmering gekommen ist, mag den Eindruck gewinnen, naja, das ist halt ein schönes Folklorefest mit Trachten, Fahnen, Tänzen und Liedern. All das ist es auch, aber es ist natürlich viel mehr. Es ist zunächst auch für uns Mahnung,
Kedy bol založený Svetový kongres Slovákov? Čo je to za organizáciu? Koho to združuje? A akým cieľom? Svetový kongres Slovákov bol založený temer pred 20 rokmi 1970 v New Yorku. Má to byť strechová organizácia všetkých existujúcich slovenských organizácií vo svete. Sú to fraternalistické organizácie v Spojených štátoch, Kanade, sú to cirkevné inštitúcie, kostoly, sú to kultúrno-spoločenské organizácie v celom svete. My máme 144 takýchto organizácií, cez ktoré dovedna a máme vyše 1,5 milióna členov Slovákov, ktorí sú roztratení v celej diaspore. To je jasné, že emigrácia je veľmi rozvrstvená. Sú tam ľudia, ktorí sa narodili v zahraničí a sú, ktorí len pred niekoľkými mesiacmi opustili svoju vlast. Potom na akej platforme môžete zjednotiť tieto rôzne záujmy? My sa snažíme predovšetkým na kultúrnej platforme združiť všetky tieto inštitúcie, ale zároveň my sme vytvorili túto silu, aby sme spoločným hlasom mohli hovoriť svetu aj o situácii, ktorá je v Československu, na Slovensku, aby sme mali silnejší a fundovanejší hlas.
Takže v Spojených štátoch cez organizácie, ktoré sú v Spojených štátoch, v Austrálii, cez organizácie, ktoré sú tam v Európe, a cez Európsky parlament a tak ďalej a tak ďalej. Čiže my sa snažíme obracať sa na predstaviteľov vlád, kde Slováci žijú. Teda je to najprv na politickej, kultúrnej, náboženskej, spoločenskej. A myslím si, že sme vytvorili veľmi peknú rodinu Slovákov žijúcich vo svete. Tento festival sa koná v znamení hesla Z očí v oči Slovensku. Aký máte vy vlastne vzťah k pravlasti? A vôbec, čo má znamenať toto heslo? My máme veľmi teplý, srdečný vzťah k nášmu rodnému Slovensku. My milujeme našu vlasť, alebo vlasť našich predkov. Preto aj kongres sme založili a preto aj udržujeme túto slovenskosť. A festivaly, ktoré sme začali pred 9 rokmi, 1980 vo Valkrajburgu, potom sme mali dva v Pokonoch, v Pensilvánii, lebo tam žije najviacej Slovákov, a štvrtý je tu v Semmeringu. Tento festival vlastne mal byť na Slovensku. Lebo mládež nás prosila, aby sme požiadali slovenských predstaviteľov. My sme vtedajšiemu ministerskému predsedovi Slovenskej socialistickej republiky Petrovi Colotkovi poslali pozvanie a Miroslavovi Válkovi, ministrovi kultúry. Odpoveď nám prišla z Matice Slovenskej a predseda Matice Slovenskej, pán Mináč, odpovedal spôsobom, ktorý nebude ozdobou ani jeho archívu, ani archívu Matice Slovenskej. Nás odmietol. A preto sme aj dali názov, teda nie my, mladí, si dali názov Z očí v oči Slovensku. Či vám, na nás, Slovákov v diaspore, nezáleží? A náš vzťah, my milujeme našu vlasť. Avšak na druhej strane je veľký rozdiel. My máme svoje výhrady k politike, ktorá tam dneska je. Poprvé sa zúčastnili tohto festivalu Slováci z Maďarska, vôbec Slováci žijúci v socialistických krajinách. Ako došlo k tomu, že ste nás pozvali? My sledujeme život Slovákov v Maďarsku a ešte keď som bol v 68. redaktorom spravodajskej relácie Československého rozhlasu v Bratislave, som navštívil ako redaktor v Maďarsku slovenské strediská. Situáciu som poznal a sledujem sporadicky život slovenskej menšiny v Maďarsku. A odvážil som sa po druhý krát. Prvýkrát sme vás pozvali, teda sme pozvali cez váš zväz Slovákov v Maďarsku do Pokona. Nedostali sme odpoveď. Druhýkrát sme dostali odpoveď a som šťastný, že ste tu a vy ste videli na vlastné oči, ako prijali Slováci z celého sveta vašu delegáciu. Keď vystúpila vaša skupina Studienka na čele s Korvošom, to bolo úžasne. Každý sa tešil, pretože zo srdca k srdcu to prichádzalo. A vy patrite do tejto rodiny. My sme není suchá ratolesť. Ani vy ste není suchá ratolesť, aj keď máte veľmi ťažký život. To by bola ďalšia relácia. Ale my patríme do jednej rodiny. My sme živou ratolesťou. Synmi a dcérami slovenského rodu. Vráťme sa ešte na jednu myšlienku k tej predošlej našej téme. Akú úlohu môže zohrávať kongres v rozvoji demokratizácie v Československu? Či môže zohrať nejakú úlohu vôbec? Našou úlohou nie je, aby sme prinášali na Slovensko naše predstavy o tom, ako Slovensko má žiť, ako má politicky dýchať. My chceme len pomáhať Slovensku. A pomáhať v tom zmysle, že my sme predsa už v zahraničí 20, 40, 60 rokov. My máme skúsenosti, my máme kontakty, my môžeme tieto skúsenosti a kontakty odovzdať našim. Aby sme sa nemýlili, Svetový kongres Slovákov vtedy prestane mať raison d'être, keď na Slovensku bude demokracia a sloboda. Vtedy kongres prestane mať svoju funkciu.
A keď bude existovať, bude to len kultúrno-spoločenská organizácia. Teraz je to, ako som povedal, kultúrno-politicko-náboženská organizácia. To je jasné, že pre nás je veľká vec, že sme dostali možnosť tu vystúpiť, predstaviť sa. Ale čo môže dať nám, pre nás, čo môže znamenať takýto festival? Toto stretnutie pre nás môže veľa znamenať, veľa pomoci, aj z viacerých hľadisk. Napríklad mali sme sa možnosť zoznámiť s mnohými zahraničnými slovenskými redaktormi, spisovateľmi. A z hľadiska vytvorenia priateľských kontaktov je to veľmi dobrá príležitosť a práve táto príležitosť nám pomôže uskutočniť naše ciele, ktoré sme si vytýčili v redigovaní časopisu ZME. Podľa týchto cieľov máme vytvoriť, teda chceme vytvoriť v oblasti literatúry a kultúry užitočnú vzájomnú spoluprácu so Slovákmi v materskej krajine a so všetkými Slovákmi žijúcimi mimo Slovenska. A na dnešnom literárnom podujatí, kde som informoval záujemcov o situácii slovenskej literatúry v Maďarsku. Medzi inými odznel taký nárok, že ak je to možné, aby sme podporovali myšlienku organizovať medzinárodné stretnutie, teda stretnutie redaktorov a spisovateľov Slovákov v zahraničí, teda nejaké také stretnutie, kde by boli zastúpení redaktori, spisovatelia zo Slovenska, z Juhoslávie, z Rumunska a tiež zo západnej Európy a zo Zámoria. Nás pravda dlho považovali, alebo dlho sme mali takú vypovedanú funkciu mostov medzi Slovákmi a inými národmi. A teraz sa zdá, že by sme mali byť mostami medzi Slovákmi. Tak sa zdá, že táto funkcia sprostredkovania sa nám sama od seba núka, aby sme neboli múdri, keby sme túto príležitosť nevyužili, aby sme sprostredkovali medzi západnými krajanmi a Slovákmi na Slovensku nejakú užitočnú spoluprácu. Sme tu akosi kuriozitou, majú nás tu radi, vystúpili ste veľkým úspechom, videli, že si pestujeme naše tradície, ale nedávame tým trošku skreslený, falošný obraz o našej situácii, tunajším krajanom? Práve dnešné literárne podujatie svedčilo o tom, že neskresľujeme a nezlepšujeme obraz o našej národnostnej teda situácii v Maďarsku, lebo tu sme mali príležitosť odpovedať na všetky otázky záujemcov a ozaj veľmi otvorene a pravdivo sme odpovedali na všetky otázky a sme hovorili úprimne o našich problémoch, napríklad o problémoch v oblasti školstva, národnostného školstva, ktoré potrebuje radikálnu reformu.
A samozrejme, otvorene sme hovorili aj o našich výsledkoch a o našich možnostiach, ktoré sa teraz otvárajú pre všetky štyri národnosti v Maďarsku a dúfame, že v blízkej budúcnosti dosiahneme také úspechy dôsledkom zreformovania národnostného školstva, že budeme si môcť pestovať materinský jazyk a národnostnú kultúru na vyššej úrovni ako doteraz. Igen, akkor már megyünk is jobbra. Mit jelentek ezen a pozitívusnak? Annyira nem is megyek. Annyira nem. Elég meg egy kicsit. Elég meg egy kicsit. Egy napig élek, aztán összecsukódik, és megint másik külébe fog kicsit. És fölvált van, nyilván. Úgy van, mert valami sárc, amikor télen ugranak, ahol van ilyen nyiladék, vagy mi a lehet. Most hogy gyere meg a hozzá. A tak vidím, pekne ste sa poprechádzali. Ako sa tu cítite v Semmeringu? Veľmi sa tešíme, že sme sa mohli, že sa môžeme na tomto mládežníckom svetovom festivale zúčastniť. Tu by som sa chcela aj poďakovať všetkým organizátorom, ktorí nás tu privítali za milé prijatie a privítanie. Veľmi dobre sa tu cítime a za výborné pohostenie. Vraj ste ešte pred takýmto veľkým obecenstvom nevystúpili. Ešte sme pred takýmto veľkým obecenstvom nevystúpili a veľmi ráda sme boli, že tak nás pekne vítali a sa im ľúbilo, čo sme im preddali. No chlapci, pivo nie je tu drahé, ako vychádzate z tých šilingov. Pre nás je to drahé trocha, ale toľko si dopustíme, že aby sme si mohli aj vypiť. No a nie sú dlhé dni, nenudíte sa tu, aký máte program. Čo robíte cez deň? Cez deň máme tu krúžky,
spevácké krúžky. Aj dnes sme boli na jednej krúžke. Tam náš vedúci Alexander Kormoš rozprával o slovenskej literatúre Maďarsku. Veľmi dobre cítime sa tu. Takže zostáva Semmering, zostane peknou spomienkou? Tak ja dúfam a viem, že budeme mať veľmi pekné spomienky a príjemné zážitky si odnesieme zo Semmeringu. Bol už súbor, kedysi v zahraničí, vystupovali ste už niekde? Ešte sme neboli, tu sme prvýkrát. Vôbec v zahraničí, ani na Slovensku? Neboli sme ešte ani na Slovensku, teraz pôjdeme 28. na Slovensku, do Slovenska. Tam bude jeden zbor, ktorý nás vyhostia. 45 ľudí, 5 ľudí tam pôjde. A aj mladých si zobereme, aj tancovať budú. A potom oni prídu v auguste k nám na Santov. A vy ste ako taká matka celej tejto delegácie. Ako sa chovajú tu mladí? Nie sú s nimi starosti? Však kedy sú blízko, v tých umerkujem, či zamerkujem, či merkujem na nich. Už tých starší sa sú tiež spolu. A vy ste chodili už v zahraničí, da kde? Nebola som nikdy. Toto je prvýkrát, jak som sa sem dostala. Tak aj ja veľce ďakujem tomu, kto ma sem doprovadil. Veľce som tomu ďačná. No tak želám vám ešte všetkým príjemný pobyt. Vystúpite ešte tu, budete tu spievať kdesi ešte. Máme 3 dni ešte. Ešte na krúžka budeme spievať aj dnes, popoledni. Dnes večer budeme mať vatru, tak aj tam si pospievame, lebo už nás čakajú. No tak si cvičte, prechádzajte sa, cíte sa dobre. Ahojte. Ahoj. Ahojte. Môžete sa kľudne poprechádzať. Thank you.
skokem. Myslíme si, že na tomto festivale máme v podstate jedinečnú príležitosť si o tejto téme pohovoriť. Je nás tu Slovákov, ktorí sú na západe krátko, dlhšie, a máme tu aj Slovákov, ktorí sa tu na západe narodili. Do určitého širšieho spoločenstva, do určitého národu, vlastný vzťah znova hodnotí, či už kladne alebo záporne. Pre nás je situácia tým ťažšia, lebo sa nachádzame krátka toho, že Slováci v Maďarsku existujú. A ešte ďalšia skratka toho, že súlad musí existovať. Na konci rozhovoru budem vám podrobnejšie hovoriť o tomto časopise. Literatúra slovenskej národnosti žijúcej v Maďarsku. Je čiže po rozpadnutí rakúsko-uhorskej monarchie ho nestaral nikto, ba také vedomie bolo častokrát pošliapané. Oni boli najdirektnejšie a najdlhšie vystavení účinkom politiky,
pretrvávala a ostala názorovým východiskom, pretrvávalo vo forme ochotníckeho divadelníctva, ktoré ostalo jediným spojivom predvojnovej a povojnovej histórie hnutia čabianských a komlovských Slovákov. Spisovnú slovenčinu ovládali len na nízkej úrovni, preto aj prví slovenskí ľudoví básnici a prozaici v Martine s názvom Ozvený rovín. A i z existenčných dôvodov nemohla verejne prejavovať. Využila preto príležitosť šíriť národné myšlienky pod záštitou cirkvi, ako to bolo v prípade čabianského evangelického cirkevného kníhkupectva, založeného už v roku 1809. No my posielame, my máme už kontakty s časopisom Pohľady a my si navzájom posielame čísla, všetky čísla a prostredníctvom tohto časopisu, teda Pohľady, sa iste dozviete. Som presvedčený, že horizont môže... Že v prvom rade, keď sme sa tu zišli, treba vysloviť radosť a vďaku našim priateľom a bratom slovenským z Maďarska, že prišli na tento festival a že priateľ Kormoš mal tu možnosť hovoriť o slovenskom kultúrnom a literárnom živote v Maďarsku. Chceli spoločne premýšľať o ich národných osudoch a ich národnej budúcnosti. Dnes sme v podobnej situácii. My vám ďakujeme za vaše priateľské slova. Na jednu otázku vám hneď musím odpovedať, že také zvláštnejšie problémy nebudú v budúcnosti, aby sme si vymieniali naše publikácie. To bude mať jednoduché riešenie takým spôsobom, že napíšem vám moju vlastnú adresu, bydlisko a papučkové bydlisko a potom to bude všetko v poriadku. A koľko je do neho asi prispievateľov? Koľko ľudí asi do neho dopísalo? Dať tým, ktorí teda o tom nevedia, treba povedať, že sa angažuje za tieto ciele a myslím, že by sme...
vypočuli naše skromné modlitby. Daj nám byť duchovne spojený mostom, ktorý si v túto chvíľu vybudol. Keďže niekoľko metrov, kilometrov nás spája od našich rodinných chalúb, aby sme týmto duchovným mostom Oh.
sa páči. Myslím, že je jedným vyvrcholením tohto festivalu tento program Výlet, odkiaľ dovidíme na Bratislavu. Kedy ste videli vy posledný krát hrad? Asi pred 8 rokmi, keď som naposledy pred mojim odchodom navštívil mojich rodičov. Je zaujímavé, že správne hovoríte, že tento moment je vyvrcholením festivalu, preto lebo je vlastne symbolom jeho motta. Keď sa pozriete tak trošku poetickým okom na pozadie nášho divadelnej výzdoby na Semmeringu, vidíte naľavo dole hrad, napravo hore Tatry. A vlastne tento pohľad sa nám tu teraz, aj keď len teoreticky, poskytuje. A preto v tomto vyvrcholení vidím veľa posolstva nášmu národu doma, veľa posolstva aj pre našich Slovákov v zahraničí, aby si podržali svoju identitu na jednej strane a aby sa naďalej snažili o svoju suverenitu a slobodu. Vy ste jedným z organizátorov festivalu. Keď sme prichádzali sem, ste upozorňovali tiež účastníkov, aby sa zdržiavali nejakých extrémnych prejavov. Nuž, veľmi pekná otázka. Najprv som si myslel, že to bude treba. Ako vidíte, nie je to treba. Ako hodnotíte tento festival? Je to vydarené podujatie podľa vás, ako čím ste počítali? Či dosiahol svoj cieľ? Ja mám ten dojem, že svoje ciele až prekročil. Dôkazom je to, je prítomnosť médií, ktoré zdá sa majú v zámere a doteraz aj učinili pozitívne a objektívne spravodajstvo v našom festivale. Ja dúfam a modlím sa, aby to tak aj zostalo. Čo chce vlastne slovenská emigračná mládež dnes vo svete? To je dobrá otázka vlastne na ciele festivalu. Sú na jednej strane zaplnené tým, aby sme prinavrátili národnú identitu tým, ktorí sa nachádzajú v emigrácii, v cudzine, už v druhej alebo tretej generácii a zabúdajú svoju reč. A na druhej strane sme tu na to, aby sme demonstrovali a ukazovali naše právo a našu túžbu po slobode a suverenite. Ani vy ju nemáte? Myslím si, že nie. Aspoň ešte nie. Avšak nádej, ako sa hovorí, zomiera posledná. A ja dúfam, že zbližujúce sa kroky dovedú raz k tomu, že ako je v básničke, ktorú si môžete prečítať na brožúrke povedané, verím, že brat, sestra domov sa navráti. A preto modlíme sa tu za slovenský národ, aby raz naša vlast našim ľuďom otvorila opäť svoje náručie. Je tu aj štáb Bratislavskej televízie. Informujú o tomto podujatí. Ako to vyhodnotíte? Informovali v jednej správe doteraz veľmi objektívnej a veľmi pravdivej o počiatku festivalu. Ďalšie spravodajstvá budú vraj odvysielané koncom týždňa a nejaká dlhšia reportáž v dĺžke asi 20 minút by mala byť odvysielaná snáď v nedeľu večer. Boli mi prisľúbené kazety, aby sme sa, jak sa hovorí, videli. A ako to hodnotíte, ten fakt, že sú vôbec tu? Veľmi pozitívne. Myslím, že tomu nie je nič, niečo dodať. Veľmi pozitívne. Ak však sa nestane nič zlého, ja dúfam, že nie. A ja dúfam, že aj ich spravodajstvo, podobne ako dúfam, že vaše spravodajstvo bude objektívne a bude vidieť pozitívne veci na nás, pretože myslím, že negatívneho tu bolo veľmi, veľmi málo, ak vôbec. Kedy ste videli naposledy Bratislavský hrad? Pred 21 rokmi, keď som odišiel z Bratislavy. Bolo to vtedy, keď moju vlast obsadili okupačné jednotky Varšavského paktu 21. augusta a ja som odchádzal z Bratislavy asi 5 dní na to. Bolo to bleskové rozhodnutie.
lebo predtým som nikdy neuvažoval o tom, že by som odišiel na západ. S rodinou? Áno, s rodinou. S manželkou a vtedy s 5-ročným synom. Kde žijete teraz? Ja žijem vo Švajčiarsku, v meste Biel, to je asi 30 km od Bernu. A stretávate sa s príbuznými, neviem, rodičia, či vám žijú ešte na Slovensku? Áno, otec ešte žije a mám dvoch bratov, mamička zomrela. Stretávame sa tak, že boli ma navštíviť. Akurát jedného brata som videl minulého roku po 20 rokoch a druhého brata som ešte nevidel, odkedy som odišiel zo Sulasti. A dúfam, že na budúci rok bude aj on môcť prísť ma navštíviť. Vy sa nemôžete vrátiť? Ja sa nemôžem vrátiť, teda vrátiť sa nemôžem, to je samozrejme, lebo som odišiel z politických dôvodov a to ako nie je dovolené podľa našich zákonov. Je síce jedna možnosť, že tí, čo odišli z domova, môžu si urovnať pomery so starou vlasťou, ale podmienky, ktoré naša strana dáva, sú pre mňa nepriateľné, sú nedôstojné človeka a preto som túto možnosť nevyužil. Aké napríklad? Tak teraz už sa to trochu zmenilo a to z toho dôvodu, že prezident republiky udelil z príležitosti 70. výročia založenia prvej Československej republiky. Ale predtým to bolo požiadať prezidenta republiky o milosť. A to sa mi zdalo ako nepriateľné pre mňa. Necítim sa byť kriminálnik, som normálny človek, ktorý chce slobodne žiť. A preto túto možnosť som nechcel využiť. Ďalšia taká podmienka je, že sa požaduje od našich občanov pri tom urovnaní týchto pomerov, aby zaplatili vo valute štátu, v ktorom žijú, aby zaplatili za školy, ktoré absolvovali doma. Už aj to sa mi zdá trochu nespravodlivé, a to z toho dôvodu, že dobre, dostával som štipendium, to musím priznať, ale väčšiu časť nákladov na moje štúdia vynaložili moji rodičia. A potom, keď sme odišli z domova, boli sme pozbavení všetkého, čo sme tam mali. To znamená, že keď teda myslia s tou amnestiou vážne, tak aj tento rozsudok by mal byť zmenený v tom smysle, že by nám mali navrátiť to, čo teda sme v tom procese, o ktorom vlastne ani nevieme, bolo nám odobraté. Ako sa vám žilo v emigrácii? Aký je život emigranta? No, život v emigrácii nie je ľahký. Ak si to ľudia vo vlasti, alebo myslím všeobecne vo zbloku, predstavujú, že je to jednoduché, že stačí prísť na západ a že hneď všetko, že sme hneď boháči, alebo že si žijeme na veľkej nohe, tak je to len zdánlivé, je to klamné, lebo život emigranta je ťažký. Predstavte si, že neviete reč, že nikdy som nebol na západe, že žiť sa s tým prostredím, prispôsobiť sa, to nie je jednoduché. Všetci, čo sme odišli, sme viac alebo menej poznačení týmto. Je to veľká záťaž na nervy človeka. A v rodine ste zachovali slovenčinu, slovenský jazyk, teda vaše deti vedia po slovensky? Áno, a to hej, a to z toho dôvodu, že stále sme si hovorili, je dobre, keď syn, ja mám len jedného syna, bude vedieť aj tú reč, z ktorej, ako materskú reč, lebo on sa narodil ešte v Bratislave. A dneska vidím, že to bolo správne, hoci pre nás, pre rodičov, to bolo nevýhodné, lebo keby sme boli hneď zaviedli nemčinu v našej rodine, boli by sme sa skôr prispôsobili a skôr ovládli túto reč, ktorou vlastne teraz sa dorozumievam. Ale neľutujete? Vôbec toho neľutujem. A aj keď môj syn nechodil do slovenských škôl, tak vďaka tomu, že sme stále hovorili slovensky, vďaka tomu hovorí dneska peknou slovenčinou a ani s gramatikou to nie je tak zle. A ako sa cítite, keď sa pozriete smerom dopravo? Keď sa pozriem týmto smerom, musím sa priznať, že sú to zmiešané pocity.
Je to pocit lásky k národu a k vlasti. Je to pocit takého šťastia, že po toľkých rokoch aspoň čiastočne môžem vidieť svoju vlast. A je to pocit aj ľútosti nad tým, že moji krajania, moji bratia, moja rodina, čo zostali doma, že moja vlast je ešte stále spútaná tým ostnatým drôtom a že tie okupačné jednotky, ktoré tam vtedy prišli, sú stále ešte tam, že sa situácia nejako nezmenila. Čiže moji krajania žijú v neslobode. Thank you.
Mr. President, distinguished guests, dear Slovak friends. First of all, I want to welcome you here in Austria and on the Semmering, and we are very glad that you have chosen this place for a meeting, for your meeting, for your fourth festival. We are glad because I think it's one of the main things for Austria to host people from all over the world. Especially to host Slovaks, I think it's a great pleasure for us. And it's a great pleasure for me to receive this Narodna Cena. For a large part of is very close together, linked by a tramway. This was very great. Beginning, broke Europe into pieces, to east and west. Myslím, väčšinu účastníkov festivalu prekvapilo, že sa to zúčastnil oficiálne aj štáb Československej televízie z Bratislavy. Mal by to byť náznak nejakého nového postoja, teda oficiálneho? Všimli sme si to aj my, aj sme s tým rátali, že ľudia tu v Semmeringu budú prekvapení z našej návštevy. O oficiálnom postoji v podstate nie sme splnomocnení hovoriť. Oficiálny postoj bude musieť zaujať naša strana, naša vláda k tomuto podujatiu. My sme prišli ako spravodajcovia. Sme novinári z hlavnej redakcie politického spravodajstva, z hlavnej redakcie televíznych novín a prišli sme zachytiť túto atmosféru, pozrieť sa na ľudí, ktorí sa tu zišli, vypočuť si ich názory, vypočuť si niečo o ich cieľoch, o ich ďalšej snahe zblížiť sa s rodnou vlasťou. A myslím si, že podľa toho, čo sme tu videli, tak nás zaujal najmä jeden dôležitý postoj, že mladí totiž dosť obrusujú tie konfrontačné hrany, ktoré sme ešte donedávna počuli z úst starších účastníkov alebo funkcionárov Svetového kongresu Slovákov alebo zo Slovenskej ligy. A to je pre nás sympatické i náznakom možno naozaj skôr hľadania vecí, ktoré nás spájajú a niektoré nás rozdeľujú. Myslím, že nemáte to ľahké, teda vyhovieť dvom alebo obom stránkam s týmto informovaním. Novinár to nemá ľahké nikdy, ale má to ľahké vtedy, ak informuje otvorene, čestne a pravdivo o tom, čo vidí.
a ponúka divákovi, čitateľovi alebo poslucháčovi informáciu, ktorú by inak mohol dostať sprostredkovanie z inej strany. My vieme, že organizátori urobili isté kroky, aby sem prišla rakúska televízia, bol tu rakúsky štáb, takisto ste sa zúčastnili podujatia vy. Oni rátali s tým, že sa naši diváci na Slovensku dozvedia o tomto podujatí prostredníctvom vás alebo rakúskej televízie, a preto si myslím najmä, že boli prekvapení našou účasťou, ale my si zase myslíme, že je to tak správne, aby sa naši ľudia dozvedeli z prvej ruky od nás, čo sa tu dialo, ako to tu vyzeralo a akému cieľu toto podujatie slúžilo. Aké máte dojmy, ako by ste shrnuli vôbec význam tohto podujatia? Či to môže mať nejaký význam pre Slovensko, pre Československo? Ja si myslím, že podujatie samotné bolo pekné, mali by sa k tomu ale vyjadriť predovšetkým tí, ktorí sa ho zúčastnili ako delegáti alebo účastníci Svetového festivalu slovenskej mládeže. Nás tešilo, že po tom prelomení prvých tých bariér alebo náznakov nedôvery, alebo povedzme aj po tej nepríjemnej situácii s oknom, kedy nám nejaký extrémista rozbil okno a dal nám tým najavo, že si neželá našu prítomnosť tu, tak sa prelomili v podstate tieto bariéry nedôvery. Našli sme trošku bližšiu cestu k sebe. Hovorili sme s mnohými funkcionármi Svetového kongresu Slovákov. Hovorili sme s viacerými účastníkmi. Koniec koncov naši diváci to uvidia v dokumente, ktorý budeme vysielať Československej televízii. A myslím si, že to môže prispieť k tomu, aby sme sa vzájomne lepšie poznali, aby sme vedeli o svojich zámeroch, cieľoch a možno i urobili ten prvý krok k vzájomnému zblíženiu sa. Salozo. Pre nás hodnotí v záverečných slovách. Mali sme festival, ktorý práve možno nazvať slovenský. Asi 60 spolupracujúcich, ktorí na tomto festivale pracovali. Nech sú spomenúť na divov. A môžem povedať, aj vtedy môžem povedať, že sme boli skoro.
hlási hodina, keď v plnej sláve vstane oči. Verím, že krivdu Boh raz odvráti, verím, že brat sestra domov sa navráti, verím, že raz nám patnú povrazy, verím, že pravda naša zvíťazí a čo hneď za to krv a život dám, nezradím nikdy, verím, prísahám.
bratia a sestry, súbor z Maďarska, studenti.
mám peknú a milú holubičku. Vítajte, mladý pár, aby ste mali život taký sladký, jak je tento mal. Zabrať sa, štetenky, zába maza. Už som sa vydala, už som vaša. Dúdová žena uniesla vera, tuto je ešte neverím. Dúdová žena uniesla vera, tuto je ešte neverím. Stane ženo hore, srdenko moje, však tebe duša ma nič není. Dúdovú ženu na cinte piesu, tuto je ešte neverím.
tak nežije. Tancujeme tá najviacej 10 si na javisko. Ako pracujete radi, tam chodia mladí, ako často sa schádzate, ako cvičíte? A máme na cvič raz na týždeň, asi za 2 hodiny. Máte tam aj slovenskú školu vo Vincove? A teraz nemáme. Nemáme slovenskú školu. Takže iba tento súbor drží nejako to slovenské povedomie v tých mladých? Máme tam dva tanečné súbory.
jeden pre mladších, a to začína od 5 rokov, a náš 16 roky je starší. Teda máte aj dorast. Áno. No a nakoľko žije tá slovenčina v kruhu mladých? Anička, ty si aj choreografka súboru a tu vravia, že ty vieš najlepšie po slovensky. Ako je to? Bohom trochu máš dobre povedať, ale veľa mladých máš nevedie slovenský, ale rozumiem, ale nezabude, že sú Slováci. To je najhlavnejšie, či vedie jazyk, alebo nie, ale že vedie, že sú Slováci. A tvoja kolíska nebola, ty si sa narodila už v Kanade? Rodičia odkiaľ pochádzajú? Otec je mi od Nového Sadu, Slávy, a mama je mi od Kisaču. Chodila si tam už? Bola som dva raz. Aký to bol pocit? Dobre, veľa inak život majú ako čo my máme v Kanade. Prečo? Ľudia sú tak. Iní sú ľudia? Ľudia pomáhajú sa druhým, každým druhým, a v Kanade už troška sa sebičí, myslím, až tak za každým druhým. A tak iba prečo je to dôležité, že si Slovenka v Kanade tak ďaleko, pravda, od Slovenska, od Juhoslávie? Od malička rodičia ma učil, aby som bola, aby som sa nehambila, že som Slováčka, že čo ja mám za mňou, aj čo moji rodičia mali za ní, čo to mám, češiť sa za to. A že som Slovak, aby som vedela jazyk, koľko môžem vedieť, ale aj veľa kultúru naučili isto moje rodičia. To je veľmi hlavno pre mňa, aby som ja mala, aby som ja vedela skiedže som ja, moje rodičia skiedže sa. Ako je to v Kanade? Čo na to Kanadiania, že to je Slovenka? Ty povieš, že ty si Slovenka. Asi teraz je lepšie, ale cez 10 rokov predtým nebolo baš tak. Každý sa hambil, že boli Slováci. Lebo Kanadiania nerozumeli, ako je to vážno mať vnútri a vedieť, že kto si aj čo si. A teraz Kanadiania aj oni by chceli vedieť viac aj viac od Slováku, od každý by chceli vedieť. Že ty si hrdá na to, že si Slovak? Áno, som veľmi hrdá. Áno. Jo, Eni. Výborné, tak. Guests, dear Slovak friends. First of all, I want to welcome you here in Austria and on the Semmering, and we are very glad that you have chosen this place for a meeting, for your meeting, for your fourth festival. We are glad because I think it's one of the main things for Austria to host people from all over the world. Especially to host Slovaks, I think it's a great pleasure for us. And it's a great pleasure for me to receive this Narodna 10.